Pre nás je podstatné, že sme sa rozhodli dobudovať aspoň do určitej fázy útulok pre bezdomovcov vlastnými kapacitami, pretože nám nevyšiel projekt Európskej únie. Verím tomu, že to dobudujeme. No a 300 000. No zrejme nepostavíme 4 poschodia, možno 2, možno 3 podľa toho, ako sa nám to podarí. Máme totiž to v zámere, a to ste si určite všimli, a sme tu o tom hovorili, že posilňujeme činnosť záhradníckeho strediska na mestských službách a vytvárame vlastnú stavebnú firmu. Čiže to sú také základné zámery, aj čo sa týka reštrukturalizácie našich podnikov. Verím tomu, že keď posťahujeme všetky kapacity a sústredíme, tak budeme vedieť časť týchto prác rozhodnúť, že budeme robiť vo vlastnej réžii a časť budeme robiť dodavateľsky.